toto je peklo, toto už není beh. Toto je peklo. Myslím, že to nie je nejaký medveď výborný. Čaute, ja som Štoky a toto je letecká stovka. Toto sú propozície dnešnej trate. Toto je Peťuška, ktorá so mnou dneska beží. Poďme na to. 2 minúty do štartu. 3, 2, 1, štart! Poďme. No dámy a páni, 5. kilometr bežíme po asfalte. Tak neviem, myslel som si, že v tých trailoch budú aj nejaké traily. Zatiaľ teda asfalt hlavne. Peťuška ako? Výborne. Inak beží s nami aj tento Ded Maroz. To Volám lepšie dneska. ale teda stále po asfalte, kámo. A to nemá konca, keď sa tam dívam dopredu na to. Až to ja tu striedam, vieš. No dobre, dámy a páni, tak 8 km ešte sme zliezli z asfaltu na nejakú poľnú cestu. Akože nebudem vám klamať, neuveriteľná zima mi je. Ale nemôžem to pred nimi hovoriť, lebo potom vyzerám ako sraľo. Plačko. Ako plačková. Ale dobrou správou je to, že už vychádza slniečko. Bude teplo, ale... Plačko bude spodina. Ja, to sú tie klasické preliesky ultramaratónske, to ako fakt. Na moje 50-ročné kolena, to je ideál. Dobre, rozcvička, ranná rozcvička. No, dámy a páni, 16. kilometr a prvá občerstvovacia stanica. Sme tu, takže v podstate sme v polovici, lebo už nám do cieľa chýba iba niečo vyššie 90 km. Tož poďme si dať nejaké fajné raňajky. No dobre, tak máme za sebou prvú občerstvovaciu stanicu. Dal som si kolu, také tie slané rybičky, slané rybičky proste. Ale hej, presne to myslím a makáme ďalej, lebo už Peťuška ma tu naháňa dosť, takže musíme ísť. Takže už je čas, už musíme ísť. Čo to tady máme? Letci, vítajte v Beckove. Majte ľahké nohy a silnú hlavu, vezmite si pre šťastie. Pekné. Peknúčke. Poďme ďalej. No dámy a páni, 21. kilometr a konečne sme zišli z toho hnusného asfaltu a dostali sme sa na tieto nádherné kopečky. Bežecké čakry sa už pomaly začínajú aktivizovať, slnečko vychádza, kávička, cigaretka a život už dál funguje. A poďme. No dámy a páni, 24. kilometr, druhá občerstvovacia stanica v dedine Kálnica. Už je celkom teplo, takže zebra musela ísť dole. Poďme si dať niečo papať a fachčíme ďalej. Zatiaľ super. Ide pôvodou. No parádička, tak dali sme si chleba so šmaľcom, kyslými uhorkami, absolútne food porno proste a ešte kolu, no a fachčíme ďalej. Ale už som bol celkom pomilovaný, že sa veľmi vám na občerstvovačkách, tak už musím pridať, takže poďme ďalej. No dámy a páni, 26. kilometr a ako by povedal klasik, shit is about to get real, pretože ideme stúpať tam do toho veľkého kopca a čaká nás tam asi nejaké 900 metrové prevýšenie, ale kým je Peťuška so mnou, tak je to všetko v poriadku samozrejme, ale začínam sa toho báť, keď to vidím. Ty vole! Nevadí vôbec, že ideme do kopca, aspoň, že ideme po snehu a po blate. S kopcami. No okej, takže vystúpali sme prvý skúsený kopec. Jeden by povedal, že dosiahli sme prvý vrchol. Peťuška, tak tvoje pocity, myšlienky, dojmy, nálady, nejaký lyricko-epický opis toho, čo sme práve zažili. Speechless, je proste speechless. Proste bez slov. No, ale tak makáme ďalej. Bolo to výdatné, musím povedať, že famózne. No, 36. kilometr, dámy a páni, sme teraz načali. Jeden by povedal, že už sme v tretine celkového nášho dnešného snaženia, ale tak to není, pretože z celkového počtu výškových metrov 3600 máme len 900, takže reči typu sme v tretine, ani omylem. Ale zatiaľ dobre, počasie pekné, Peťuška tu a Štokinko tiež tu. No poďme. No jeden takýto záber ambientný, aký máme krásny výhľad, paradička, Peťuška tam v pozadí. Tu je nejaký zaujímavý skalný útvar. Neviem, čo to chce byť, ale vyzerá to zaujímavo. Skala. Wow.
44. kilometr, tretia občerstvovacia stanica, Koliba Bezovec. Akože toto bol výkon jak hovado, musím povedať. Vedúca zadelila také tempo, že ty vole, vôbec som za ňou nestíhal, ale na 20 km sme urobili, keď dobre počítam, 1000. Ty kokos, akože mám dosť. Fú, toto bol výkon jak hovado, hovorím. Ideme sa trošku vydýchať a je to Mordor. Ale pecka, paradička, atmosféra dobrá. Parada. No priatelia, opúšťame tretiu občerstvovaciu stanicu, kde som sa nevyhol totálnemu failu. Pri plnení hydrovaku som zistil, že to čapujem úplne vedľa, takže aktuálne mám kompletne celý mokrý chrbát, ale aktuálne som v stave, kedy ma to už ani vôbec nezaujíma. Pravdu povediac, bol som veľmi blízko toho, aby som tam ostal sedieť a už nešiel ďalej. Takže na scénu v tejto chvíli musí vstúpiť starý dobrý kamarát Jebalgin, pretože ma strašne nohy bolia, takže toto musí ísť na scénu. A ja mám. To už poďme ďalej, vedúca. Ideme či? Jebalgin to istí. No, 57 km, dámy a páni, 1700 prevýšenie. To sú výborné správy, pretože nie, že sme len polovici trati za sebou, ale aj už polovici výškových metrov za sebou. Prekonal som menšiu krízu. No, áno, ale som ti to nechcel povedať, lebo som sa hanbil. Ale pomohol mi zase starý dobrý kamarát Jebalgin, takže výborná vec. Výborná vec a aj ona si to chváli, v živote to neskúšala, hej. Ja som objavila čaro Jebalgin. Čapkáme si na štvrtú občerstvovačku, no zatiaľ akože paráda, ja sa nemôžem sťažovať, akože nemôžem sa sťažovať. Ale budem sa sťažovať, pretože to najťažšie stúpanie nás ešte stále len čaká. No, toto máš dobre. Počkaj, neviem, či si nezavral oči zrovna. Hej, jasné. Dobre som videl. Ježišmária, toto sme presne chceli. Ty kokos, akože keď sa zotmie a pôjdeme v takomto šáští more, tak akože budem veľmi dosratý. Lebo som dosratý už aj teraz. Ale akože, tak akože toto bude dobré, no. Ja to ešte otočím, že by ste lepšie videli. Myslím, že tu nie je nejaký medveď v***aný. A nehovoriac o tom, že to pichá hrozne, ja mám krátke gate. Ak ešte stále sleduješ toto bežecky absolútne korektné ultra video, napíš do komentára zeleninová polievočka, pretože presne tu si ideme dať na 4. občerstvovacej stanici na 62. km. Ani netušíte, aký sme radi, že sme tu. Áno, presne tak. Ty vole, na výpary, ja som prišiel na výpary, takže ideme sa napapať. No dámy a páni, napapali sme sa na 4. občerstvovacej stanici s názvom Duchonka Land. Dali sme si teplú polievočku a poriadne sme doplnili zásoby, pretože teraz nás čaká absolútne totálny Mordor, 25 km a ja si myslím, že vyše 1000 prevýšenie. Takže teraz to bude úplne heavy metal, nehovoriac o tom, že máme pomaly, teda máme presne 4:30, to znamená, že do hodiny máme že tmu. Ja som sa ani neprezliekol, zobral som si so sebou len veci, termo, samozrejme čelovku a no a o chvíľku to bude teda veľmi zaujímavé. 63 km. 1808 prevýšenie. Peťuška, nejaký liricko-epický opis toho, ako sa ti páči tu? Je to úplne úžasné, máme doplnené zásoby, ja som si prezvykla tričko, prezula ponožky a úplne sa teším, ešte si stíham dobiť aj stovku. No napapala sa tak už, no hladná žena, zlá žena, no. 70. kilometr, dámy a páni, 1900 prevýšenie. A ako by povedal klasík, shit is about to get real. Pretože teraz nás čaká to najviac vyjbané stúpanie na celých pretekoch. Veľmi veľa výškových metrov. Takže Peťka, nejaký liricko-epický opis? Už sa neviem dočať. Už sa teší. Však ona už bude, No, však uvidíme. No tak poďme hore. A ešte predsa len jeden update ku Jebalginu. Dali sme si druhú dávku, normálne ako dvaja feťáci more v Petržalke pod mostom, ale píše. Jebalgin píše brutálne. Normálne by sme si mohli aj odzemok zatancovať, ale nezatancujeme, ale píše. Takže Jebalgin, game changer úplne najväčší než ty. Dobre, ilustráky by sme mali, môžeme šlapať ďalej. Mosty znám už dlouhý čas, jsou dlouhé i krátké, i tenké jak vlas, ale pomáhají, když jeden z nás chvíli se vzdálí. Čau! 73. kilometr, dámy a páni, a už sme museli teda vyťahnuť čelovice, lebo už je dáka tma tu v tom lese. Po zotmení, kto by to bol povedal. No, takže tak sa tu chodíme s Peťuškou. Je to tu normálne, že creepy, jak Blair Witch. Hore predátor na strome, ale akože pohodka. Ťapkáme pomaly.
Pekne nás to osvetľuje, že nič nevidíme, nie? Tuto nejaké mesto pod nami dole. Tuto Peťuška mi svieti do očí. No romantika proste, no ultrabežecká. A takto si tu žijeme na 75. kilometri v tme. 78. kilometr a ideme dole takýmto mimoriadne exponovaným terénom. Mimoriadne bezpečným. Áno, úplne super sa nám tu beha. To je skoro ako rovinka, len áno, také isté ako rovinka, len úplne iné. Ale dobre. No to bolo dobre. No, dámy a páni, 81. kilometr, 2800 prevýšenie. Peťuška, tak čo sa stalo na 70. zhruba 5. kilometri? Daj nám k tomu nejaký liricko-epický opis. Liricko-epický opis. Mala som krízu. Fakt, že veľkú. Ktorú som samozrejme prekonala. A teraz som chytila druhý dých. A fíčime ďalej. Pravdu povediac, dobrú polhodinu som sa aj bal aj prihovoriť, lebo som nevedel, ale čaja. Mi chcelo plakať. Čaja. Ideme ďalej, no a teraz sme sa dostali vlastne do takej fázy, že vlastne ja mám problém dobehnúť ju, takže chytila druhý dých, ale nemusela ho až tak chytiť. No ale akože super, ide sa nám fajn, nie? Ideme spolu, dobojujeme to spolu a vidíme sa. Vidíme si, zatím. No, tak ešte aj po snežiku dneska sa prebehneme. Peťuška, se vás. 85. kilometr a už 3000 prevýšenie. No dámy a páni, 85 km, 3000 prevýšenie, stúpanie na najvyšší vrchol celej trate leteckej stovky. Takže ja si myslím, že je najvyšší čas očistiť si bežecké čakry a poplašiť trošku aj toto medvede. Takže aj s kopcami! A pokračujeme na 5. občerstvovačku v hladine Alfa. No dámy a páni, tak s očistenými čakrami a v hladine Alfa sme došli na 5. občerstvovaciu stanicu. Sme tu. Vítajú nás ováciami, fantázia. Akože tak toto bol výkon jak hovado. Dobrý večer. Toto bol výkon jak hovado, lebo 25 km vyše 1000 prevýšenie, akože mám dosť. Ale ja som student, ale sme tu. No priatelia, tak opustili sme 5. občerstvovaciu stanicu, to je normálne až neuveriteľné. Pardon, trošku emócie. Sorry, ale už ideme. Takže máme pred sebou 21 zhruba kilometrov a nejakých 400 prevýšenie 500. Tak ja dúfam, že do tej pol druhej by sme mohli byť cieli. Peťuška? Áno. To nebola otázka, ale ďakujem za odpoveď. Poďme. Iba taký rýchly ilustrátik. 90. kilometr, 3200 prevýšenie. Boha, ja som ožil normálne svetenou vodou poliatý a energetickým nápojom napojený. Tak teraz bežím dole ako z Partesu. Peťuška je tu samozrejme, nikde ju nenecháme. Už je to menej ako 20 km a nejakých 500 prevýšenie. Bol by v tom čert, aby sme to nestihli pod tých 20 hodín. 94. kilometr, 3157 prevýšenie. Tak síce pred chvíľkou som si zakričal na najvyššom vrchole, ale v pohode by som si mohol zakričať aj tu, lebo tu máme ešte záverečné jedno stúpanie, fajnové 500 metrové. A toto tu už proste muselo byť. Takže ťapkáme hore. Tak toto je záverečná čerešnička na torte asi. Ty vole, toto je peklo. Toto už není beh. Toto je peklo. Toto je čisté peklo. Ty vole, tak toto je niečo. Tak akože toto je niečo, fakt. Tak akože mám dosť. Ty kokos, akože tuto nám keď nejaký medveď vyskočí, tak sa zoserem na šupu more. Ty kokos, akože nenávidím les do p***e! Skúrej. A ešte v tme. Peťuška, nemáš ty krízu, to je fake news, to je hoax. Poď, ideme pomaličky. 90. neznám koľký kilometr, ale už skoro 100. A akože, tak toto je záver, jak brutál. Nikto neveril, že sa to môže stať, že Štoky a Peťuška budú na poslednej občerstvovačke stať. Došli sme, ahoj, servus. Ty kokso, došli sme. Fantázia. Ale tak toto bol výkon, jak hovorí. Papáničko.
Dobrý deň, večer teda, alebo ráno. Dámy a páni, takže opúšťame poslednú občerstvovaciu stanicu. Peťuška ešte zadelila ďalší Ibalginos. Áno. Ja som si povedal, že nie, ja si to chcem odtrpieť. Bolia ma nohy ako ešte nikdaj, ale nebudem to prekladať Ibalginom, chcem si túto bolesť noh nenormálne užiť, aby som si to pamätal. Peťuška. Ja som našla skratku, dala som. Áno, to nevadí. To není hanba, není to hanba vôbec, ja sa ti budem iba smiať, ale vôbec není hanba. Mne to vôbec nevadí a dokonca som aj zachrypnutá. No, poďme do civilizácie už konečne trošku. Stojíme či bežíme? Nie, bežíme, ja som chcel, aby si ma trošku, že by si nebola v závetri. No behaj. Do it for the content. A tvár sa seriózne. Dobre, stačí. Fú, dámy a páni, 103 km, 3500 prevýšenie. Som hotový, som KO, je takmer 2:30 ráno. Ja som noc predtým spal 3 hodiny, z nejakého dôvodu som nemal kvalitný spánok. Treba šebe vypiť a žiť, jak sa vraví. Že by ste znali, jak to tu chodí na tých ultramaratónoch. Neviem si to vysvetliť, že prečo, ale každopádne I'm done, som hotový. Koniec, akože dojdeme do cieľa už dajak, ale som hotový, som totálne KO. Ešte stále sme tak kde v Rici, v lese vôbec, nie sme ešte ani v meste. Ty kokos, akože nohy ma tak strašne bolia. Chcem si túto bolesť noh nenormálne užiť. V živote ma tak neboleli. Masaker, Peťuške odišiel hlas, čož možno je dobre. Máme dosť obidvaja, sme vybavení na čisto. 105. kilometr, vchádzame do civilizácie a yes. Po schodoch! Proste po schodoch. To presne, to chceš proste. Toto chceš, na konci. toto chceš 105 na 105. kilometri ísť ešte dole po schodoch. Bože, ale aspoň je sranda, no. No, priatelia, zišli sme tie nekonečné schody a ja si opäť neodpustím, ale konečne civilizácia. Trenčín, Trnava, Veľká Derava, pardon. No nič, poďme to už dokončiť, lebo akože koniec svetla. Je to možné, je toto možné, čo robíte už? Zase schody na záver, díky no. Nedbám už, nedbám. Ty vole. Bože. Marina Cieli. Ty vole. Kedy začína ten ultramaratón? To bolo celé? Nie, čo si som mŕtvý, kámo, totálne mŕtvý. Máme niečo na kark, korunovácia víťazov, tu budem musieť hudbu slomiť. Ďakujem pekne. Som vybavený. Akože úplne. Ďakujem krásne, si skvelá. Sme v cieli, oh my god. No dámy a páni, tak po 20 hodinách a 20 minútach sme konečne v cieli. Peťuška, tak nejaký liricko-epický opis toho, čo sa práve udialo na trati a dneska čo sa udialo? Dneska sa udialo to, že sme pred chvíľou prekročili cieľovú pásku. Boli ma celý človek, akože totál, ale sme v cieli, fú. Takže ďakujem pekne za pozeranie videa, vidíme sa pri ďalšom a ja idem si asi odpíliť nohy. Takže tak, športu zdar, priatelia.